No neviem, čo to robí. Až poviem, tak sa áno, znašiel, hej, musím hej. Si to pripraviť. Má to 6 MB. Tak ideme? 8 MB, 10 MB. Môže sa zhasnúť. Aj uspokojivé. Tak toto je fakt uspokojivé. Uspokojivé, vidíš, aj experimenty sa tu. Ty kokso, píšte, kto to budem robiť. Koľko... Ale budem tvrdiť, že je to Luciferi. Bude spoločenský priateľ. Dám ti nižšie, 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 nižšie. Tak. Tam ten počítač trochu svieti, to je, no, toto je, áno. Extrémne uspokojivé, extrémne. Ja, tak toto je fakt, fíha. Počkaj ma, toto... Odteraz doma s tým svietime. Niekde pri Svetojanskom ohni toto, tak to je príležitosť na intelektuálne debaty. Hej, hej. Už keď je takto zotmeno, tak väčšinou už len plítke, ale... Myslím, môžeš sa stáne svietiť. Chvíľu. No necháme to úplne vyhasnúť. Kategória extrémne uspokojivé. Áno, uspokojivé. A dám ti domov. Koľko stojí luminol? Môžeš ropuchule ukázať. Ropuchule, no. Koľko stojí luminol? Koľko stojí luminol, neviem. A to by nemalo byť moc drahé. Koľko ale stojí? Nie je to ani úplne lacné. No. A koľko to stojí? Ale plus minus, my neviem ani rád. Ja povedal by som tak 50 eur. Kilo? Čo si sa zbláznil? No, 4 už. Gramy. Dobre, ale môžeš až koľko? Veľa, na toto som použil, na liter som použil 200, na 500 ml som použil 200 miligramov. Miligramov, no? Niečo vyššie 200. Ale ostok je stabilný, môže ostať? Dá sa, že áno, lebo tento už mám viac. Škoda, že toto už nevidí lepšie. Teraz už nevidím. A jaký je jaký objem ide? Jednak jednej? Jednak jednej. Nevidno už nič. Daj mi aj Sávo. Sávo si z doma nájdeš. Ale aj nezáleží na koncentrácii. Ja ti dám obidva roztoky. A nezáleží na koncentrácii Sávo? Zapneš svetlo? Záleží.